Farmu ovládne boj a súperenie. Poď. O zásoby. Ja ti ponúkam teraz obchod, povedz, čo by si chcel. Nekeva cukru. O diamant. Materiál sme kradli aj susedom. Aký trest mi dá? No hlavne o Matúša. Ona ho za to objíma, škrapka ho. Ja som rád, že sa tak o mňa stará. Ona si myslí, že ona teda ako wild girl. Ona nevie, aká ja som, keď som wild. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 22:30 na Markíze.